Meditácia, otvorenie sa kozmickej láske, prenos energie od bytosti Hathor. Vitaj, milovaná duša. Táto meditácia ťa zavedie do srdca vesmíru, do múdrosti a jemnosti svetelných bytostí Hathor. Tieto bytosti vám svojim svetlom preliečia a pomôžu vám s vašimi hlbokými zraneniami, ktoré si v sebe nesiete. Počas tejto meditácie si neprekryžuj ruky ani nohy. Pohodlne si ľahnite a zhlboka dýchajte. Hlboký nádych a pomalý výdych. Hlboký nádych nosom, zadrž dých na pár sekúnd a výdych ústami. Nechaj všetko napätie odísť. Tvoje telo sa uvoľňuje čoraz viac a viac. Tvoja myseľ sa uvoľňuje. Všetky tvoje myšlienky utíchajú. S každým jedným výdychom sa ponáraš hlbšie a hlbšie do seba. Vizualizujte si teraz zlato-rúžový lúč svetla, ako prichádza z hviezd nad tebou a vstupuje cez vaše vrchné čakry, cez vašu korunnú čakru, hlbšie a hlbšie do vás. Toto svetlo prechádza tvojou korunnou čakrou, prechádza nižšie cez vaše tretie oko, cez krčnú čakru, cez vaše srdce a postupuje nižšie a nižšie do vašich nižších čakier. Prechádza vašimi kolenami a prestupuje až do vašej zemskej hviezdy. Toto svetlo vás chráni, čistí a pripravuje na stretnutie s bytostiami Hathor. Teraz si k sebe privolajte svoje duchovné tímy, vašich sprievodcov, anielov a archanielov. Vaši sprievodci vás obalia do zlatej kule svetla alebo svetelnej merkaby a začnú vás prenášať hlbokými vrstvami vesmíru. A vy stúpate spolu s vašimi sprievodcami vyššie a vyššie do vesmíru, cez rôzne vrstvy vesmíru, cez rôzne vrstvy, dimenzie, svetlá. A prevesú vás až do 12. dimenzie, alebo do pre vás momentálne najvhodnejšej dimenzie, kde vás prevedú portálom k týmto svetelným bytostiam. Len sa nechajte pokojne viesť a dôverujte tomuto procesu. Spolu s vašimi sprievodcami teraz prechádzate zlato-rúžovým portálom, ktorý sa trbliece svetelnými čiastočkami. Je to ako tunel do inej existencie. Prechádzate týmto portálom a pred vami sa zrazu objaví žiarivý chrám alebo kláštor, no je obrovský a žiari
zlato rúžovo-bielým svetlom. Toto je priestor mimo čas. A ako kráčate stále bližšie a bližšie k tomuto chrámu, môžete cítiť jeho nádhernú žiarivú energiu. Tento chrám žiari perleťovo-ružovým jemnohmotným svetlom. A ako sa približujete čoraz bližšie a bližšie spolu so svojimi sprievodcami k tomuto chrámu, cítiš, ako z neho vyžaruje božská energia. Jemná, silná, láskyplná a známa tvojej duši. Ako približujete sa stále bližšie a bližšie, dvere chrámu sa otvoria do Korán a vy vstupujete dnu spolu s vašimi sprievodcami. Privítajú vás vysoké, žiarivé bytosti Hathor. Tieto bytosti sú od vás niekoľko metrov vyššie a ich svetlo žiari na niekoľko metrov široko ďaleko do priestoru. Tieto bytosti nehovoria slovom, ale vibráciou. Vnímaj ich frekvenciu. Je to frekvencia bezpodmienečnej lásky. Keď sa privítate, zavedú vás do miestnosti, ktorá je už pre vás pripravená. A vy kráčate za nimi. Prechádzate chodbou štíreho svetla a energie a môžete si všimnúť rôzne umenie, obrazy či umelecké diela v okolí. Nachádzajú sa tam fontány, kryštály, ďalšie svetelné bytosti. Tieto bytosti ťa zavedú do pre teba pripravenej miestnosti, kde v strede sa nachádza niečo ako posteľ z čírou zlato-ružovej energie. Tieto bytosti ťa vyzvú gestom, aby si lahol. Bytosti Hathor ku vám teraz pristúpia bližšie a začnú na vás prikladať ich ruky. Buď sa vás dotknú na vašom srdci, alebo majú ruky tesne pár centimetrov nad vami. Z ich rúk ide žiarivo rúžová energia, ktorá vás začne obalovať. Obaluje vašu hruď, točí sa okolo vás ako jemná stuha alebo závoj a táto energia vstupuje do vášho srdca a s každým vašim nádychom a výdychom postupuje do vašeho vnútra. Táto energia prechádza hlbšie a nižšie do vášho tela, do vašich nôh a zabaluje vaše nohy tiež touto energiou. Vy len prijímajte, pokojne ležte, uvoľnený, myseľ je vypnutá a vy len prijímajte. Prijímajte túto energiu bezpodmienečnej lásky. Táto energia lieči vaše staré zranenia,
Otvára vás k tomu, aby ste prijímali viac, milovali hlbšie, aby ste bytostne žiarili. Táto energia vás postupne zaobaluje a vyplňuje celé vaše vnútro, zaobaluje vaše telo, aj vašu hlavu, myseľ či dušu. Môžete cítiť teplo, chlad, mravčenie po tele, môžete cítiť rôzne emócie, kľud, pokoj, vyrovnanie, zmierenie, či akékoľvek pocity alebo emócie, ktoré vami prechádzajú, sú v poriadku. Dôverujte tomuto procesu. Dôverujte bytostiam svetla. Tieto bytosti môžete požiadať o pomoc a vyriešenie nejakého konkrétneho problému. Môže to byť nejaké zranenie, môže to byť trauma, môže to byť konkrétna emócia, s ktorou potrebujete pomôcť. Môže to byť absolútne čokoľvek, čo vás momentálne ťaží a s čím si neviete dať rady. Stačí ich požiadať o pomoc a stačí povedať: žiadam vás, drahé bytosti svetla, aby ste mi pomohli s týmto problémom a povedzte im, čo vás ťaží. Môžete ich takisto požiadať, aby len jednoducho zharmonizovali vaše telo, vašu myseľ i ducha. Môžete ich takisto požiadať a poprosiť, aby zharmonizovali všetky vaše energetické centrá, vaše čakry, tým najlepším a najvhodnejším spôsobom, akým práve teraz potrebujete. Tieto bytosti rozžiaria ich srdcia oveľa viac a začnú do vás púšťať viac a viac svetla. Začnú sa zaoberať vašim problémom a prosbou a začnú tam smerovať toto svetlo. A vy môžete začať pociťovať uvoľnenie. Môže sa vám zívnuť, môže sa vám krknúť, môžete sa hlboko vydýchnuť. Môžete pocítiť rôzne pocity úľavy, uvoľnenia. Len hlboko dýchajte, hlboký nádych a výdych. Vdychujete svetlo, lásku, pokoj a vydychujete nežiaduce emócie, stres, akýkoľvek problém do lúču svetla.
Hlboký nádych nosom. Zadržte dých na pár sekúnd a výdych ústami. Všetko negatívne, čo vás ťaží, z vás odchádza a rozpúšťa sa v tomto žiarivom svetle. Ešte sa párkrát zhlboka nadýchnite a vydýchnite. A nechajte sa viesť týmto svetlom. Keď bytosti dokončia svoj proces, jednoducho z vás dajú ruky dole a ustúpia krok dozadu. Vaši sprievodci ku vám pristúpia a pomôžu vám vstať. Bytosti Hathor vám môžu dať na cestu dar. Môžu vám zavesiť na krk prívesok s kryštálom či ruženínom alebo nejakým iným drahokamom. Môžu vám darovať veniec kvetov alebo vám môžu dať nejaký predmet, ktorý položia a vložia do vašich rúk. Môže to byť čokoľvek a pre každého z vás individuálne. To, čo práve teraz potrebujete najviac. Príjmite, poďakujte. A môžete sa pomaly vydať na cestu von z chrámu. Vaši sprievodci vás zavedú von a ako kráčate von, môžete cítiť a preciťovať ešte túto lásku. Vaše telo žiari ružovým svetlom a je naplnené čistou bezpodmienečnou láskou. A ako tak kráčate von z tohto chrámu, vaši sprievodci vás opäť zavedú a obalia do vašej svetelnej gule svetla či merkaby a prevedú vás portálom svetla nazad dole do našej galaxie, do nášho vesmíru. A vy cestujete teraz čoraz nižšie a nižšie cez rôzne vrstvy vesmíru až do našej slnečnej sústavy, k našej planéte. Vstupujete do atmosféry, k svojmu mestu, do svojho bytu či domu a nazad vstupujete do vášho tela. Ešte ležte a preciťujte tieto lásky plné energie. Teraz si vizualizujte žiarivé korene, ako idú zo spodku vašich nôh cez všetky vrstvy zeme do samotného jadra Matky Zeme. A tam sa ukoreňujete, ukotvujete, uzemňujete. Pre tých z vás, ktorí majú problém s vizualizáciou, môžete požiadať archaniela Sandalfóna, aby vám pomohol s uzemnením. Stačí ho zavolať a požiadať o uzemnenie.
ako ste sa nádherne uzemnili, teraz stačí len poďakovať vo svojom vnútri svojim sprievodcom za to, že vás dnes takto krásne premiesli a môžete pohýbať svojimi rukami alebo nohami. Otvorte oči a napite sa vody.